Vítajte opäť na Elementoch zdravia. Sme tu s našimi rozhovormi Moja maličkosť a Peťo Planieta a rozprávame sa o zdraví. A dnešnou témou je energia. Ako prostredníctvom jedla dostať do seba energiu, respektíve ako mať energiu, aj keď jeme? O tom sa budeme rozprávať. No budeme sa baviť celkovo o energii, Tak. lebo keď si zoberieme, že naše telo podstatu potrebuje energiu, to je číslo 1. Číslo 2 je dýchanie, číslo 3 je voda a číslo 4 je až jedlo. Čiže zoberme si, že koľko my máme vecí okolo jedla, koľko ľudia rozoberajú všetky tie súvislosti a teraz aká zložka, aká potravina, aká bylinka by mala byť, aká kombinácia tukov, bielkovín, sacharidov. Ale to aj tak najpodstatnejšie je, že keď jeme akékoľvek jedlo, koľko to má energie. Čiže ja keď som začínal so svojím zdravým životným štýlom, tak sa mi dostala do rúk kniha Qigong, to je v preklade, že Qi je energia, Kung je práca. Čiže tam som pochopil, že keď chcem rozvíjať energiu, tak musím mať v rovnováhe, že dýchové cvičenia, energetické cvičenia a potom výživu. Čiže, a samozrejme štvrtá z vecí je veľmi dôležitá, že keď chcem naberať energiu, tak najskôr musím zistiť, kde sa mi stráca, lebo veľa ľudí si neuvedomuje, že my keď sme sa narodili, tak si predstavme, že sme ako ten pohár a toto je tekutina, čiže voda, ktorú tu máme. A my keď s ňou mrháme, že ja keď teraz začnem tou vodou tu frkať a obvievať a robiť, utierať stôl a všetko, no tak mi tá voda dojde v určitom momente a potom, keď ja sa potrebujem napiť a som smedný, tak nemám a zomriem. A ešte, ak môžem, je ešte aj taká vec, že ak sa najeme, tak mnohí ľudia práve vtedy strácajú energiu. To je asi tiež tá alchymia, ako sa správne stravovať. A keď sme malé deti, tak tú energiu stále akoby ešte máme a je v nás nejako prirodzene, a máme takú milnú predstavu, že čím viac starneme, tým by malo byť prirodzené, že prichádzame o energiu. Áno, ale to sú také tie rôzne bludné kruhy. Presne tak. Lebo základ je, že keď sa budeme baviť o deťoch, zoberme si, že mne fascinuje ako mamičky, a to bude určite jedna z tém pre mamičky a vyžívať detí, že ako sa oni snažia tlačiť jedlo do detí. Ja vždy mamičkám hovorím, sedí vám na nočníku, odídete do obchodu, vrátite sa a on sedí na nočníku. A ona, že nie, veď ja ho nemôžem ani 2 minúty nechať samého, ten by mi prevrátil dom. No tak čo riešite, že čo on je? Spýtajte sa ho, čo chceš, papať, a u detí je prirodzene automatické, že oni vám povedia, že chcú napríklad čisté cestoviny alebo čistú ryžu, alebo že chcú len vajíčko a jednu mrkvičku a vy sa na to pozriete ako dospelý človek a povie, veď ale z toho sa nenapapáš. Veď ale my nejeme, aby sme naplnili brucho, my jeme preto, aby sme mali energiu. Čiže keď chceme niekam sa dopracovať a keď sa chceme dopracovať k tomu, že aj kde vznikajú choroby, tak choroby vznikajú vtedy, keď orgánom dochádza energia. A všetci vieme, že napríklad keď máme mobil alebo počítač, keď sa mi vybije mobil, tak ja ho nehádžem do koša. Ja robím len to, že zoberiem nabíjačku a nabijem ho. A nás nikto nenaučil, akým spôsobom sa teda nabíjať. Samozrejme, všetci vieme, že ako sa vybíjať, lebo ľudia povedia, mňa vybíja moja drahá, v robote ma štvu, tamto ma štve, tamto ma. A to sú v podstate veci, kde my prichádzame o energiu. Čiže prvý krok je číslo 1. Zistím, kde sa mi energia stráca a či ja toto fakt musím riešiť a míňať na to tú energiu, či vodu, ktorú mám na pitie, budem používať na umývanie stola, alebo či budem chladiť niečo tou vodou, alebo si tú energiu budem strážiť. Čiže sú určité témy, ktoré by ľudia v živote nemali riešiť, napríklad ako politiku, lebo hovorím, že my, keď sú voľby, ideme odvoliť, ale potom už s tým nenarobíme nič. Môžeme počkať do druhých volieb. Prečo ja by som 4 roky alebo 5, podľa toho, aké obdobie to je,
sedel a míňal energiu na to, čo naši politici robia alebo nerobia, alebo či je lepšie to, že sused by to mal robiť tak alebo hen tak. Takže ľudia, prvý krok je, míňajú svoju energiu, to oni v podstate, ako keby ja som teraz prišiel k tebe na návštevu a vrajím, si smedný a ty povieš, že jasné, a ja zobral pohár a teraz ti ho takto vylial na zem. A ty povieš, a ja poviem, donesieš mi druhý? No na to zabudni. Veď ty si ho vylial na zem. Takže prvý krok, keď chce človek A ešte mať... by si to musel upratať. A poviem, ale veď ja som návšteva. Čo by ste teda odo mňa nechceli? To mne sa tak šmyklo. Čiže toto je vec, ktorá určite je veľmi dôležitá. Čiže ak ja chcem mať... Ja nemusím až tak veľa cvičiť a ja až tak nemusím veľa papať a ja až tak nemusím veľa dýchať, keď zistím a odstraním a zatvorím si kohútik alebo to miesto, kde sa mi v živote stráca obrovské množstvo energie. A ja keď sa aj bavím s ľuďmi, tak vždy oni majú také, že dieru v systéme energetickom, to je ako pneumatika, že mám tam klinec alebo defekt a ľudia permanentne dofúkujú a hľadajú, aká potravina, aký doplnok im môže pomôcť, ale keď vy neodstraníte koreň problému, keď neodstraníte to, kde sa vám stráca energia, darmo môžete dofúkovať, ale to vám bude trvať krátkodobo, ale váš výkon bude klesať prirodzene, lebo tá energia sa bude strácať. No a teda je možné, aby sme vyvrátili teda ten mýtus, že nemusíme v starobe mať stále menej a menej energie. Môžeme tú energiu podľa teba stále viac a viac rozšíriť? Že máš napríklad nejakú kapacitu energetickú v mladosti a proste si ju stále rozširuješ a rozširuješ. No veľmi dôležitá vec je jedno, že či človek napríklad toto sleduje a či má 5 rokov, alebo má 20, alebo má 80. Neviem, či nás 5 roční sledujú, ale možno áno. S maminkou. Maminka povie, lebo niektoré deti, a to sa budeme baviť pri deťoch, majú jeden veľký problém. Že v 5-ročnom je veľký múdrc a teraz okolo neho sú dvaja dospelí malé deti. To znamená, to ľudia, nie všetci rodičia vedia, že ja niekedy, keď sa bavím s rodičmi, tak hovorím, viete, že vy máte malého múdrca doma, to my vieme. No a prečo vy ho krivíte? Veď vy by ste mali s ním filozofovať. Takže niektoré 5-ročné deti sú ďaleko múdrejšie ako dospelí a samozrejme aj vo výžive to potvrdzujú, lebo deti o tú energiu neprichádzajú, lebo dieťa povie, ja chcem papať toto a tomu chutí a tomu prirodzene dávajte, okrem sladkého a mliečného a chlebíka. To sú také 3 kombinácie, ktoré by som neodporúčal. Keď sa chcete pýtať, že prečo, mali sme reláciu, kde sme vysvetľovali zlodejov zdravia a tam sme rozoberali mlieko mliečne. Takže týmto spôsobom tie deti si vyberajú a rodič ich prirodzene začne tlačiť k tomu, aby určité veci papali. Takže preto to, čo aj mňa fascinovalo a to, čo si aj ty počas svojej praxe stretla, že ja keď som stretol majstrov bojových umení, tak on mal 70 alebo 80 rokov a on keď kráčal, čiže s majstrom, keď ste išli na prechádzku, on kráčal a vy ste za ním bežali. Že keď idete so slovenským dôchodcom na prechádzku, ktorý má 70, tak normálne vy môžete rátať tieto listy na strome, že ja sa vždy tak usmievam, že to je slovenský rýchlik, že idete, keď stojíte autom na semafore a teraz je tam prechod prechodcov a teraz skočí zelená a slovenský rýchlik dôchodca sa začne hýbať, urobí jeden krok, druhý krok a je červená. A teraz tak prechádza, čiže... A to je to, že ja ľuďom hovorím, že keď chcete žiť takúto starobu, kľudne, veď si papajte, ale ja nie som zodpovedný ani za váš život, ani za život mojej manželky, ani za život mojej dcéry. Ja som zodpovedný za svoj život. A to, čo my máme spoločné, že keď sme stretli tých ľudí, ktorí na sebe pracujú, tak v podstate, keď ste videli tú energiu, akým neuveriteľným spôsobom oni komunikovali, aké vyžarovanie z toho človeka išlo. Keď ste sa pozreli do očí, ja hovorím, že pozrite sa do očí majstrovi a deťom. Tam uvidíte rovnakú silu ducha.
Keď sa pozriete bežným ľuďom, oni povedia, viete, ja som zdravý, ja sa zaoberám výživou. A keď sa pozriete do tých očí, žily popráskané, unavený, vyzerá ako keby ponocoval po opici. Ja vrem, ale to nie je o živote. A toto je to, čo mňa vždy obrovsky fascinovalo a bude fascinovať, lebo dneska si môže človek vybrať, že buď budem rýchlik dôchodca a od 60 do 80 plus minus, kedy je možnosť dneska nejakého dožitia, čo sa bude obrovsky skracovať, tak budem trpieť z 5 vážnych chorôb, či už je to srdcovo-cievne, cukrovka, poprípade Alzheimer, Parkinson alebo rakovina, alebo v 70-ke, v 80-ke budem plný života, energie a okrem toho, že tí majstri mali takéto obrovské množstvo energie, tak ich mozog bol neuveriteľný, že majstrovi, keď som dal akúkoľvek otázku, tak on na každú otázku vedel odpoveď. V určitom momente povedal vetu, že viete čo, vaša myseľ nie je schopná tejto odpovedi pochopiť, tak to len robte. No a samozrejme my ako žiaci sme pokračovali v určitých cvičeniach, lebo aj ja keď som videl majstra, ktorý normálne len kamoška doniesla fotku mami a on hovorí, že mala mŕtvicu, mala taký problém, hen taký problém a on z fotky diagnostikoval a moji kamaráti sa pýtali, že wow, tak to je super. Majster, ako dlho musíme cvičiť, aby sme normálne takže mentálne sa pozreli na pohár a presunuli ho niekde na druhý stôl. A on povedal, cvičte 10 rokov a uvidíte. A každý človek, ktorý dlhodobo cvičí... Tak prišiel na to, že to nepotrebuje. Jedna z vecí, že na to nepotrebuje, lebo pochopí, že ako náhle do energetických cvičení začnem vsúvať ego, a začnem ukazovať, že pozrite, čo ja viem, ja vám zachránim vás, vyliečím vás, takéto, tak on vie, že si zablokuje vývoj. Ale to, čo je typické u všetkých ľudí, ktorí na sebe pracujú, a je jedno, aký majú vek, je vyžarovanie a energia a ľudia povedia, s tebou sa mi dobre rozpráva, s tebou je to také príjemné, ty si taký pohodák. A to je preto, lebo tie energie sa prečisťujú a všetky tie energetické cvičenia, a teraz keď sa budeme baviť, či je to pet Tibeťanov, alebo je to yoga, alebo je to qigong, alebo poznáte nejakú inú formu energetických cvičení, tak základ je, že okrem ciev my máme energetické dráhy. A tu je otázka, že prečo naše deti jedia málo, lebo keď zoberieme, čo malé dieťa zje, tak to je niekedy takáto, že myštička niečoho, a on 8-10 hodín skáče a rodič, mama mia, vie ho niekto vypnúť? A zlá správa pre rodičov, deti po roku 2000, tým, že z numerológie majú veľa dvojok, tie nevypnete. To je len o tom, že niekedy rodičom hovorím, že ak sa vám nechce cvičiť, tak sa vám narodí taká veverička, že vy budete radi, že keď budete zaspávať večer a že keď vám zaspí o 10:00. No to ja mám doma také dieťa, ale má našťastie pokojnú energiu. Ale napríklad, keď som ju aj chcela unaviť pri nejakom pohybe, tak čím viac pohybu, to bolo ako dynamo. Proste som ešte viac nabíjala. Sa nabíjala. Ale každé dieťa má niekde svoju hranu. Určite. Len to treba prirodzene zistiť, ale zase to je zase typické, že aj my máme dcéru a dcéra, keď sme mali, napríklad máme bioobchod, a keď dcéra pobehovala po obchode, a ešte bosa, keď ju videli, že bosa, tak pani hovorí, že ona je bosa, beha tu po kachličkách studených. Ja vravím, pani, ja som ju 2-krát obul, ona sa 3-krát vyzula, tak asi chce byť bosa. Takže ja nebudem tu otrokom, aby som ju obúval a vyzúval. Ona sama vie. Ona sama prirodzene rozhoduje za svoje zdravie, za svoj život a ani jeden z rodičov nie je schopný ustražiť dieťa, aby sa mu niečo neudialo. Ale pointa bola, že ona keď tak behala po predajni, tak vždy klientky prišli a vraví, vy máte aké živé dieťa. Ja vravím, ona nie je živá, vy ste len unavení. To je pekné. No lebo deti nie sú živé. To je ako keby ste povedali, že Ferrari je rýchle auto, ale oproti komu je rýchle? Oproti Trabantu? No jasné, že je rýchle, ale Trabant môže za to, že má taký výkon? No môže, lebo má takú výbavu. A takisto aj naše deti. Naše deti sú neni živé. A zoberme si, že
keď sa budeme baviť o číslach, tak ja z numerológie mám 1 dvojku, čiže ja mám takú, že základnú energiu, že ja nemám vytunovanú energiu. Sú ľudia, ktorí majú 4-5 dvojok. Som mal raz na konzultácii takú jednu pani, dôchodkyňu, a ona prišla a hovorí: Pán Planeta, povedzte mi, čo mám robiť? Ja som strašne unavená. A ja sa pýtam: pani, viete mi povedať, ako vyzeráte, keď nie ste unavená? Lebo ona fakt, to bola pani, ktorá po 15 minútach mi krúžila v kancelárii, lebo ona mala 5 dvojok, to znamená veľmi veľa energie, len keď dostanem určitý dar, tak musím vedieť s ňou narábať. A čo robia napríklad rodičia základ? Snažia sa tie deti ukotvovať, namiesto toho, aby tie deti skákali, behali, aby tú energiu si ventilovali. Lebo oni majú úplne iný druh energie, ako máme tak. my. A základ je to, že dieťa do 3-4 rokov je napojené na vesmírnu a zemskú energiu. Čiže to je ako keď máte mobil stále v nabíjačke, takže on sa vám nikdy nevybíja a rodič povie: to je 10 hodín a on ešte skáče, no lebo on je napojený. A problém je, čím horšie začnete deti krmiť, čím viac ich začnete odstrihávať takými tými svojimi programami a vzorcami: nemôžeš, môžeš, sadni, ľahni, mobil, aby on sa v kľude naje, keď mu dám takto tablet a on potom v kľude je. Veď ale nepotrebuje v kľude jesť, nech beha, ale nie určite pri tablete, lebo potom v 15 rokoch budem na ňo revať: prečo stále s tým mobilom ješ a prečo stále mobil máš v ruke? Ja hovorím: ale kto ho to naučil? To znamená, ale... No, ale to je taká smiešná vec, že my ich naučíme. My im najskôr dáme napríklad ten cumlík a potom ho berieme. A to dieťa sa čuduje, veď ale kto mi dal ten tablet alebo ten mobil, veď ale to je takáto vec. Čiže základ je, že preto mňa vždy fascinovali energetické cvičenia, lebo ja cvičím 20 rokov Qigong a ja ale cvičím 20 rokov, to znamená, že minimálne 17 rokov v kuse. Lebo tie prvé roky, ešte keď som jedol hlúposti, tak som bol občas chorý a ešte som uveril mamine, že keď som chorý, mám ležať v posteli a regenerovať sa. Dneska a jesť. A spať a liečiť sa. Ale ja som pochopil, že sú rôzne cvičenia, kedy vy máte chorobu a choroba, v Češi majú na to také super slovo, je nemoc. Čiže prišiel som o moc nad svojim telom alebo nad svojim zdravím. Takže energetické cvičenia nám pomáhajú sa k tomu vrátiť. Takže keď ja som toto pochopil, a ešte som bol na jednom kurze, kde Číňan rozprával, že keď chcete rozvíjať energiu, tak musíte namotávať zlaté klpko. Čiže keď chcete mať silnú energiu, tak potrebujete dennodenne to klpko namotávať. Ak sú ľudia napríklad, ktorí cvičia jogu, že utorok, streda, piatok, tak oni majú veľmi veľa malých zlatých klbiek. Čiže v útorok to namotajú, v štvrtok to namotajú, v sobotu to namotajú, ale vždy, keď necvičia, to prerušia. A keď chcem mať veľkú energiu, tak potrebujem dennodenne. Pravidelne, ale pravidelne je 7 dní v týždni, 365 dní v roku a stále. A platí jedno pravidlo, že potrebujem zvládnuť to energetické cvičenie od jedného východu slnka do druhého východu slnka. Takže v tom rozmedzi to potrebujem stihnúť. Ak si poviem, že ťahám 24, aj tak som nespal, tak ste prestrihli to klpko a tým pádom tá energia je menšia. A mal som aj z praxe jednu pani, ktorá mala rakovinu a ona hovorí: ja 10 rokov cvičím jogu. Vrejme: pani, keby ste 10 rokov cvičili jogu, rakovinu nemôžete dostať, lebo každé energetické cvičenie, či je to jóga, Qigong, päť Tibeťanov, ale keď sa cvičia dlhodobo, pravidelne, tak tie energetické dráhy sa prečisťujú a tým pádom tá energia prúdi a každá choroba, každá bolesť, každý vážny zdravotný problém je len niekde zablokovaná energia. Ja zase poznám pani, ktorá sa vymeditovala z rakoviny. Napríklad. No ale presne robila to, že nechala tomu telu, nech tie energie prúdia, nech tie stagnácie sa prirodzene rozpustia. A toto je na tom to úžasné, že keď mne niekto
by povedal, že jednu vec, ktorú by ste si určite zo života nenechali zobrať, tak to sú energetické cvičenia. Čiže bez nich človek je potom, sa dostáva do toho štádia, že je to ako ten pohár, ktorý sa permanentne vyčerpáva. Ale energetické cvičenia sú ako nabíjačka alebo ako nekonečný zdroj živej vody, ktorá prirodzene stále sa tam doplňa a ten pohár nikdy nevyschne, preto tí ľudia môžu fungovať. No a čo je dobrá správa, lebo veľa ľudí napríklad roky necvičí a teraz majú 50, majú zdravotné problémy a keď sa napríklad životná energia, lebo z pohľadu čínskej medicíny my máme danú, že základnú energiu a Qing energiu. Qing energia je naša zdedená energia po rodičoch. No a na základe toho, keď sa tieto dve energie vyčerpajú, my zomrieme. Jedna energia sa dá doplňať, druhá sa nedá. Čiže tá Qing energia sa vôbec nedá doplňať. To je takéto prapôvodné. Áno. A podľa toho vznikajú aj rôzne merania, kedy ti ako keby vedia namerať takú tú pôvodnú energiu. Áno. Ale to neznamená, že si ho nevieme zvýšiť. No, tú prapôvodnú, tú Qing energiu si nevieme doplňať. Tu nie, samozrejme, tá je daná. A čiže aj keby sme mali to, predstavte si, že máte mobil, ktorý už má veľmi slabú baterku a rýchlo sa vybíja a tá baterka je na 5%. Ešte stále vy môžete žiť do 150 rokov, keď sa napojíte na kábel. A napojiť na kábel znamená, každý deň cvičím energetické cvičenia, robím dýchové cvičenia, a dynamický pohyb mám, kvalitná strava a strážim si stratu energie. Čiže ja môžem žiť ďaleko dlhšie ako niekto, kto dostal silnú Qing energiu a keď chcete vedieť, ako takí ľudia vyzerajú, všetci poznáte Brežneva, lebo veľa ľudí hovorí, pozri, ten pil, fajčil a nič mu nebolo, lenže prezradím vám niečo z diagnostiky. Ľudia, ktorí majú silný Qing alebo silnú vitálnu energiu, tak keď sa pozriete na obočie, tak oni majú ako Brežnev. To znamená, že niektorí tí ľudia majú normálne, že si to musia zastrihávať, že sa im to vyrastá ako vlasy, že on si musí minimálne raz za 2 týždne alebo mesiac strihať obočie, že taký ten koreň majú silný, ale z diagnostiky je, keď vám začne vypadávať toto koniec obočia, tak je to signál, že tá životná energia sa stráca a ja vtedy vždy hovorím šup, naspäť k nabíjačke a strážiť si to, aby tá energia sa nevybila, lebo... Ale napríklad aj na zuboch to je veľmi viditeľné, že stav zubov je veľmi totožný tomu, aká je energia. Jednak súvisí to aj s orgánmi, ako každý zub je spojený s nejakým orgánom, ale aj s celkovou vitalitou. Určite. Čiže tých ako keby signálov je výrazne veľa. Jasné. Na teba to vidieť. Ale presne je to o tom, že my nikdy nevieme, že čo presne, koľko sme tej životnej energii zdedili. Aj to obočie môže byť základ, že by sme mohli žiť dlho, ale my keď urobíme určité chyby, tak v podstate ten chorobný proces sa tam môže naštartovať. Samozrejme, ten človek s tým silným Qingom alebo tou životnou energiou, tou zdedenou, môže tie choroby ľahšie zvládať, ale nemusí. Čiže všetko je to v rukách každého človeka. Čiže za zdravie nie je dôležitý a za vitalitu a to, ako budem vyzerať v dôchodkovom veku, nie je zodpovedný Peter Planeta, ani Janka, ani váš pán doktor, ani pani doktorka, ani masér, ani terapeut, ani svokra, ani manželka. A samozrejme ani vaše deti nie sú za to zodpovedné. Zodpovedný je človek sám za seba. A preto to, čo mňa vždy fascinuje, že keď má človek 25 až 30, tie rozdiely tam nevidíte, ale v dnešnej generácii už vidíte, lebo napríklad dcera tvoja má koľko teraz? 7. Naša už bude mať teraz 20 a tie rozdiely medzi ňou a spolužiakmi už sú vidieť, lebo ona býva málo chorá, má malé výkyvy nejakých nálad, také, že depresie, alebo také, že výražky, to ona vôbec neriešila. Zubný kas, to ani nevieme, čo je. Zoberme si, že má 20 rokov a ona nemá žiaden zubný kas a pritom sladké papa, len kvalitné. Čiže to je presne ten rozdiel, že tým, že my
a ona to svoje telo pozná, vie, ako funguje, vie, ako sa on starať, tak proste ten výkon viete dosiahnuť. No ale samozrejme, keď dcéra tvoja vyrastie a bude mať spolužiakov, tak polovica z nich budú psychickí pacienti. Fyzické telo bude veľmi slabé, lebo potenciál detí je vysoká energia, lenže rodičia nemajú čas, aby išli s nimi na ihrisko na pol dňa. No tak ich posadia pred počítače, mobily a to všetko vytvára tam energetický chaos. No a telo a tá duša hľadá, ako byť šťastná, ako byť naplnená. No a toto celé spôsobuje chaos. Samozrejme, čiže máme energetické cvičenia, to je jedna úroveň. Druhá z vecí, ktorá je veľmi silná, sú dýchové cvičenia. Samozrejme, niekto povie, veď ale to sú tie dve isté veci. No, sú a nie sú, lebo v joge sú určité ako keby pozície. No a to možno by si vedela ty lepšie vysvetliť, že čo všetko v podstate pri tých pozíciách v tom teličku prebieha. Lebo väčšina ľudí to bere tak, že joga je nejaká gymnastika. Každý to vníma veľakrát veľmi fyzicky, ale veď už si to naznačil, je to podobné presne tak ako aj Qigong alebo Tai Chi a podobne. Je to energetické cvičenie hlavne, aj keď sa to prejavuje na tej fyzickej úrovni, pretože my máme to telo ako nejaký nástroj, vďaka ktorému sa realizujeme aj v hmote a realizujeme čokoľvek, ale mnohí ľudia práve opomínajú to, že nejaká energia je v tom tele. Hej? A my pracujeme práve s tou energiou aj počas tých fyzických asán, takže hlavne tam, ak pracujeme s jogou, tak by to malo byť o dýchu. A tá kombinácia dýchu a toho fyzického cvičenia je práve to, čo nazývame tou alchymiou jogy. A nehovoriac o tom, že je tam jedna taká zázračná vetička zo sutier a to je Štyram Sukham Asanam, čo znamená, že tá pozícia, v ktorej sme, by mala byť pevná, pretože my máme telo, používame to telo fyzicky na to, aby sme zaujali cez svalu a to fyzično nejakú pozíciu, ale zároveň by mala byť uvoľnená. A ten stav mysle, ten stav, ktorý tam je práve to, k čomu by sme mali neskôr dospieť. A tam to ide práve cez to fyzické, cez energetiku až k úplnému odpojeniu mysle, viac menej. Čiže je to samozrejme hlbšie, ale hlavne zo začiatku je to o tom, že tam práve prebieha nejaká tá energetické doplnenie. Hej? A ako si už naznačil, my máme nejaký systém, čo sa týka tej energetiky, ktorý sa podobá veľmi tomu žilovému systému, že sú nejaké hlavné tepny, cievy a nejaké vlásočnice. A to všetko, vlastne tá energia prostredníctvom dýchu a toho cvičenia sa nám dostáva cez tepny, cez tie cievy a cez tie malinké vlásočnice do tela. A vlastne tam sa odburávajú bloky rôzne a tým pádom tá sila rastie a rastie a rastie. No ale potom, keď si už spomenul vlastne tú pranajamu, lebo pri tom fyzickom cvičení, pri tých asanách tá pranajama nie je až taká výrazná, aj keď je, tak pri tej pranajame už začíname ešte viac pôsobiť na nervový systém. Na nervový systém plus robíme s nejakou vizualizáciou, že viac pracujeme s tým čakrálnym systémom. Čakry určite poznajú všetci. 7 čakier máme, čo je súčasťou toho energetického systému. A to sú už akoby také tie najvyššie cvičenia pre tých jogínov, pre tých majstrov. Vlastne človek sa stáva určitým majstrom, ak už dokáže vnímať a ovládať ako keby ten energetický systém cez vizualizáciu prostredníctvom tých čakier. Čiže tí majstri, aj či už je to v Indii alebo v Číne, pochopili, že ak chceme vytvoriť ten celok taký pevný, tak to telo, myseľ, duša pri akomkoľvek cvičení, či už je to yoga, alebo to je Qigong, alebo podobné také nejaké energetické cvičenia, musia vytvárať tú rovnováhu, lebo keď už len niekto zoberie, že cvičí určitú formu dýchových cvičení, tak je to len časť, ktorá vie harmonizovať toho ducha a tú myseľ, ale to fyzické telo samozrejme môže tam dojsť k určitým nejakým opravám. Ale ja sám si pamätám, že keď som bol na jednom kurze Sujoku, tak niekedy, keď ja som videl jogu,
tak si človek povie, veď on je pokrútený ako uterák. To znamená, že on je taký stočený, že aký to má vlastne význam. A keď som bol na kurze Sujoku, tak ja som pochopil, že ten učiteľ, ten majster, Korejčan sa pýta, že kto z vás má nejaký problém s krčnou chrbticou? A prihlásil sa tam jeden pán a on hovorí, že dobre, a teraz urobte taký pohyb, že dopredu, dozadu. A kde vás to viac bolí? No, že vzadu. Dobre, hlava ostane vzadu. Teraz urobte pohyb doprava, doľava. Že kde vás to viac bolí? Vpravo. Takže ostaňte vpravo a vzadu. Teraz urobte šikmo dopredu a dozadu. Kde vás to viac bolí? Že viac vpredu. Takže on v tých pozíciách bolestivých ostal a tam, že tam ostal, tak na ne pôsobil. Na ne pôsobil a keď potom sa vrátil, nechal ho tam asi minútu, dve v tom, že si našiel, že prešiel všetky smery, že dopredu, dozadu, do boku, šikmo do jednej strany, šikmo do druhej strany a v tých najbolestivejších ostal, čo niekto povie, že vyzeráš ako postihnutý, ale pozícia bola čarovná, že 2 minúty v nej ostal, potom sa vystrel a vraví, a ako krk? A vraví, neboli? No a to je presne to, čo sa tam deje. Áno, podobné je to vlastne v joge v tom, že my máme v tele uložené, hovorí sa tomu, že sú to samskáry, to sú určité body, viac menej neviditeľné, ktoré sú akoby tie naše blokády a tieto blokády si môžeme niesť a môžu byť v tom tele uložené ešte aj hlboko z hlbokej minulosti. No a tým, že my vlastne neustále pôsobíme, a práve to je tá otázka, lebo ja som si ju zo začiatku tiež kládla, že a niekto hovoria, že stačí robiť len tak tie pozície. A viac menej, keď už robíte rok, 2, 3, 5, 10, 15, 20 rokov tú jogu a robíte ju pravidelne, ako sme hovorili, tak či chcete, či nechcete, tak sa dostávate hlbšie do tej pozície. Hlbšie. A tým pádom ešte hlbšie pôsobíme, ako keby sme sa vyšťavovali, ako keby sme tak silno tlačili práve na tie samskáry, na tie body, ktoré sa presne, ako si to ty teraz vysvetlil, uvoľňujú týmto a tým sa zbavujeme všetkých tých starých blokov, nánosov, čiže vlastne sa prečisťujeme a kým to telo zo začiatku nie je úplne čisté a vlastne v joge je systém, keď vlastne sa posúvame potom od toho fyzického tela do tých hlbších, jemnohmotnejších foriem, cez dých a podobne. Takže prečisťujeme sa na tej jemnohmotnej úrovni, až kým nie sme čistí ako studňa, studánka. No a okrem toho taký ten vedľajší efekt je, preto ja napríklad Qigong má niektoré také tie stabilné polohy, preto mne sa napríklad na začiatku viac páčil Qigong, lebo keď som aj začínal, a ešte to bolo, že 20 rokov dozadu, tak to bolo pre väčšinu ľudí divné, ale keď som chodeval na kurzy a s niekým som býval, tak som mu nemusel vysvetľovať, že čo idem robiť. V kúpelke som sa zavrel a v podstate na meter krát meter som vedel zacvičiť v podstate si zostavu. Potom som ale pochopil, že keby som chcel ďalej ako keby pokračovať, tak potrebujem ísť do tai chi, lebo v tai chi už sú také, že nižšie polohy. A to som zase bol taký, že lenivý, lebo hodinu cvičiť tai chi niekde na ulici, v prírode je komplikované. V tomto zase bola pre mňa pohodlná joga. A o tom to je, že každý si vie nájsť niečo úplne iné. A ja som si presne to tak nastavil, že v podstate ráno, keď sa zobudím, tak si vždy dám jogové cvičenia. Ja som si teda s kamošom, veď Juraja poznáš, som sa naučil tie základné cviky a v podstate ľudia si myslia, že potrebujú 100 cvikov. Nie, potrebujú určité cviky, ktoré začnem cvičiť pravidelne a tým, že to cvičím, tak to telo sa posúva. A taká dobrá verzia, že ako zistíte, ako na tom ľudia sú, či cvičia alebo necvičia, keď prídete na návšteve a idete sa obúvať. A teraz, keď počujem, že dám vám obúvak, vravím, viete čo, keď budem mať 150 rokov, tak si poprosím, môžete mi podať obúvak. Čiže väčšina ľudí to zobere, okrem toho, že v podstate tie energetické cvičenia prečistujú tú myseľ, a prečistujú toho ducha, to znamená, že tá energia tam stúpa, ale je úplne geniálna vec, že sa zohnete a zaviažete si šnúrky, alebo si obujete topánky, alebo čokoľvek idete vytiahnuť, tak sa viete stočiť. A tuto chcem povedať aj ja svoj zážitok, lebo mne chodila na jogu jedna pani, ktorá mala veľký problém s kĺbom. Nemala tam ohybnosť, lebo už ho mala aj operovaný.
A ono to vyzeralo na tej hodine, že viac menej jej akoby tá joga ani nič nedáva. Jasné. V úvodzovkách. Lebo veľmi veľa, dosť bola limitovaná, nemohla robiť niektoré pohyby. Ale ona bola veľmi zlatá, lebo ona mi vždy hovorila, že tá joga je fantastická, lebo ona keď vysáva, tak proste vie sa poriadne zohnúť a že vlastne je taká ohybná a že tá energia je úplne iná. Takže aj keď to môže vyzerať, že sme nejakým spôsobom limitovaní, lebo veľa ľudí napríklad, keď ide o nejakú jogu alebo iné cvičenie, hovoria, že ja nie som flexibilný, ale tam nejde o to, aby ste išli robiť niečo, čo možno vyjde z toho, čo už robíte. To je tak, ako keď niekto ide do školy a povie si, že ale ja nič neviem. Že nezačnem chodiť do školy, lebo ja neviem mať násobilku alebo tak. Odmocninu z milión niečo. Čiže preto tam chodím, aby som sa naučil. A to, čo bolo úžasné, že u takých dobrých majstrov, že ten dobrý majster vždy hovoril vetu, jediný človek, s kým sa máte porovnávať, ste vy. Tak. To znamená, a keď si zoberieme presne tú pani, že ona mala svoje obmedzenie a ja som takisto stretol jednu pani, to bola najstaršia pani, čo som mal na kurze varenia, ona mala 80 rokov, tam sme cvičili qigong, cvičili sme jogu, ona si vybrala cviky, ktoré sa jej zapáčili a potom prišla o 5 rokov a ona vraví, pozrite pán Planieta, a prišla a rukami až na zem a predtým si tak poškrapkala kolena maximálne a ja hovorím, že wow, klobúk dole a väčšina ľudí si myslí, že ale ja musím robiť komplikované cviky, ja musím chodiť tam, musím chodiť hen tam. Nie. Platí to, že keď sa človek chce rýchlo rozvíjať, tak je dobre chodiť na skupinové cvičenia, lebo aj ten lektor a ten učiteľ, ktorý to vedie, vám vie ukázať a vie sa na vás pozrieť, že čo môžete zlepšiť, ako sa môžete posunúť. Ale samozrejme, aj keď bez učiteľa by som doma cvičil, tak tie posuny tam budú prirodzene nastávať. Určite. Ale tá celá skupina vytvára ďaleko silnejšiu energiu, keď sú tam ľudia podobne nastavení a tá energia sa tam obrovsky hýbe. Čiže nie je to len o tom fyzickom pohybe, ale aj o tej energetickej zmene. A ľudia, ktorí ako keby fakt dlho cvičia, že je to viac ako 10 rokov, tak to na nich vidíte. Ľudia, ktorí prídu a povedia, že oni cvičia energetické cvičenia a majú krátku zapálnu šnúru, to znamená, že ich vytočíte hoci čím, vrajím, počúvajte, možno cvičíte 10 rokov, ale podľa mňa necvičíte pravidelne, lebo to je presne to, že deje sa tá zmena na fyzickom tele a ja každému vysvetľujem, veď ale mi do 120-ky alebo do 150-ky je veľmi ďaleko. To znamená, že keď ja každý deň si poviem, že 10 minút si zacvičím, čo 10 minút uletí, tak to, že To znamená, keď si ľudia zrátajú, koľko strávia času zbytočnosťami, ktoré sú není pre nich dôležité, takže 10 minút cvičenia človek dokáže si vždy zabezpečiť, ale ak budem cvičiť 10 minút denne, 5 rokov, tak vám garantujem, že za tých 5 rokov budete iný človek. A čo je veľmi zaujímavé, a to ako si pekne povedala, že my síce cvičíme, tu sa odstraňujú nejaké tie fyzické bloky, ale vo vnútri sa to telo samé tak nastavuje, opravuje a zrazu prichádzate do štádia, že prestávate jesť určité veci, ktoré tomu telu vôbec nesedia, nemáte vôbec na ne chuť, lebo chuť je zase len nerovnováha toho tela, že ten organizmus si určité potraviny priťahuje, aby sa poškodil. Keď sa poškodí, tak vám sa objaví zdravotný problém a vy sa začnete zamýšľať, čo by som mal zmeniť. Čiže tie mechanizmy v tom tele sú úžasné. A mne keby niekto povedal, že žite normálny život, dám vám miliardu, vrem, strčte si ju s prepáčením, lebo to, čo tento ako keby iný život pre bežného človeka nenormálny, že vy každý deň cvičíte, vy robíte dýchové cvičenia, vy robíte také, ale ono sa to nezdá, lebo to vám prináša obrovské blaho. Veľa benefitov. A napríklad my sme robievame dovolenku v Chorvátsku a kamaráti vymysleli, že ideme plávať popod vodu bazén. Tak oni už preplávali, tam bol nejaký bazén, a to nebol nejaký veľký bazén, ale keď prišli vraví,
všetci už chlapi plávali, baby niektoré skúšali, ale rekord máme 3. A ja vravím, že no dobre, tak ideme vyskúšať, že poď, sme zvedaví, veď ty cvičíš, tak poď, ukáž sa. Takže ja som sa ponoril a preplával som 4 a oni, že tak asi fakt klobúk dole, že asi cvičíš, lebo to je vidieť. A pritom, keby som išiel druhýkrát, tak viem sa počas toho plávania zdokonalovať, lebo by som vedel, ako ešte optimálne s tým dýchom narábať, ako si ho rozdeliť. No a samozrejme, keď dneska ešte rozvíjam trošku inou formou dýchové cvičenia, tak by som kľudne preplával možno 5-6, lebo to telo trénuje. A to, čo si ľudia neuvedomujú, že tie čarovné kroky vzniknú malými krokmi dennodenne. Ja to vždy používam takú tú zvláštnu hru, čo ľudia majú radi, a to je golf. Ja obdivujem ľudí, čo hrajú golf a nazývajú to šport. Ako je to prechádzka po tráve, v prírode. Na čerstvom vzduchu. Nejaký pohyb sa tam predsa len robí. Ale je to hlavne o mentáli a o sústredení. Ale otázka je, že OK, ten človek sa tam vie skľudniť, ale vám to nepriniesie také benefity, ako keby som cvičil napríklad pol hodinu jogu alebo qigong alebo iné, lebo tam harmonizujete všetky úrovne. A ja každému vždy odporúčam, cvičte cvičenia, ktoré vám vytvárajú čo najväčší komplex harmonie v rámci toho tela a rovnováhy. No ale keď sa vrátime k golfu, tak používam to ako príklad, že vy keď zoberete tú golfovú palicu a vyhnete ju o 1 mm a chcete trafiť jamku, ale normálne by som udieral takto a ja teraz to len vyhnem o 1 mm, čiže ja keď sa pozerám teraz do objektívu a teraz urobím len o 1 mm, takže na tej krátkej vzdialenosti budem vidieť v tom o meter ďalej nejaký úsek, ale keď je to o 20 rokov, tak tá vzdialenosť je obrovská a to je to, čo vždy vidíte u ľudí, ktorí na sebe pravidelne pracujú. A tam sa nedopracujete k tomu, že viete, ako mne ľudia hovorili, že počkajte, keď prídete a budete mať 50. Ja som mal tento rok 50 a neviem, na čo by som mal čakať. A ja už mám aj mentálny záväzok, že už aj, a nie že len mentálny, ale aj verejný záväzok, že mám dané, že keď ja budem na verejnosti a bude trošku väčšia miestnosť, v 60-ke, keď začnem robiť prednášky o zdraví, tak začnem vždy robiť, že saltom. Že urobím salto dopredu alebo dozadu a poviem, tak poďme sa pobaviť o zdravej strave. Ja už som si to hneď predstavila. Áno, no lebo viete, ľudia povedia, ja som zdravý, ale existujú jednoduché pohybové cvičenia a to je to, čo sme spomínali. Ste zdraví? Tak poďme si dať hodinu jogy s Jankou. A pochopíme, že ak skončím taký, že mamma mia, že to bola káva, tu som sa ani nedotkol, tu ma boli také, lebo sú ľudia, ktorí keď poviete, že môžete sa načiahnuť, tak oni sú schopní sa dotknúť tu. Že oni nie sú schopní sa dotknúť, že v strede lopatky, že by sa poškrábali. A zábava bola môj ocino, že keď ten sa chcel poškrábať medzi lopatkami, tak on sa vždy postavil o skriňu a tak sa šúchal. Takže vtedy viete, že je prúser, lebo naša choroba nezačína tak, že zaklope vám niekto na dvere a že dobrý deň, som cukrovka, budem tu bývať, alebo rakovina, alebo Alzheimer, Parkinson, alebo infarkt. To telo vám začne dávať signály, že napríklad začne mi trpnúť malíček, lebo môže byť malíček, dráha srdca. Môj ocino, keď napríklad on zomrel na infarkt, tak som vedel 5 rokov predtým, že sa to deje, ale on nechcel zmenu. On mal cestu pán doktor, alternatívu nie, takže som to tak nechal. Ale on skôr ako zomrel, tak na Vianoce, keď si čistil kapra, tak on si pichol nôž tu, jemu sa šmyklo, keď dával dolu kožu, tak sa šmykol nôž a pichol si ho. A to je presne dráha srdca. Nám sa žiadne zranenia nedejú len tak. Náhodou. Čiže aj keď dieťa vám spadne, vy by ste si mali pozrieť, ktorá dráha tadiaľ ide, ktoré orgány si stimuluje a s čím je to prepojené. Potom začal mať problémy s malíčkom, čo malíček je tenké črevo a srdce, takže prišiel o malíček, mu ho amputovali, no a potom o 3 roky na to dostal infarkt a zomrel. Takže je to prírodzený proces.
Že už Ale dostávame tie signály. my tie signály Už dostávame, skôr. ale my vždy dostávame tak, že no, dávaj si pozor. A my, čo ešte, 1,5 deci, jeden koláčik, veď predsa to nemôžem vyhodiť. Pán Planeta, veď ale mi to doniesli. Ja vrem, pani, a keby vám kokain doniesli, tak čo šňupete od rána do večera, ste biela od Ale pudu? prepáč, na druhej strane je to úžasné, lebo to telo je nastavené tak, že nám prostredníctvom buď bolesti alebo nejakého diskomfortu dáva najavu, čo by sme mali zmeniť. Čiže to nie je to, že my sa cítime zle a ochkáme, joj, boli ma toto, boli ma tamto, to je len, že haló, Áno. počúvaj, No a ono toto je zlé. A ono to teličko vždy tak začína. Telo, mysel, duša vždy reagujú tak, že haló, počúvaj, toto sa mi nepáči. Nemeníte, tak potom príde a povedá, ako keď dieťa. Janko, čo som povedala? Takže začne zvyšovať hlas. A to už potom cítite, že tu už ma začína bolieť, idem k nejakému masérovi. Samozrejme, keď je dobrý masér, on vám masíruje. Ja mám kamoša, čo je taký, že on sa venuje, tak ako ja, 20 rokov výžive, tak on sa venuje masírovaniu, takže jemu, keď príde žena na masáž, tak vždy, keď ide tam tú spodnú časť okolo kostrče, tak vraví, si riti, a ona, au, to boli, to. Alebo tuto, v podstate tie nánosy, a tie ženy tam už kričia, no prečo? Lebo tuto majú naložené všetky problémy sveta, Áno. manžela, deti. Celé rodiny. Celé to čo, a ešte aj psa a všetkých. No a v tej spodnej časti sa tam ukladajú niektoré nekvalitné jangové potraviny, čiže to telo dáva signály. Aj keď niekoho sekne v krížoch, tak ľudia povedia, veď už máš na to vek. Nie. To je len o tom, že chrbtica je ako keby naša životná kostra, to znamená, ako máme pevný a silný život. A keď nás sekne, tak to znamená, že niečo v tom živote sa nám rúti, potrebujem sa niečoho vzdať a zmeniť. No a keď nepočúvam a pokračujem v tých procesoch a najhoršia vec sú tabletky, že keď ľudia začnú sa tabletkovať, ja hovorím, každý liek... Lebo my ako keby úplne odpílime ten hlas. Presne tabletkami. tak. My robíme tabletkami to, že keď vám svieti na aute, že kontrolka, že mazať, tak vy zoberete kladívko, rozbijete kontrolku a poviete, a už maže. Alebo takto si to s niečím zastriete. Alebo si to prelepíte leukaplastom, že vraví, už tam nič nesvieti. Čiže môžeme ísť, lenže auto je sviniar, idete ďalej a zadrete motor. A výmena motora je 100-krát náročnejšia, ako doliať olej. Počkaj, ešte... Máš aj ty takú skúsenosť, že auto sa presne tak ukazuje a javí problémy auta, aké máš problémy ty na svojom tele? Lebo ja mám tú skúsenosť. Že ak sa ti napríklad zadrie motor, tak je to podľa mňa ten obraz toho človeka, toho... Určite, tam sú tých signálov. My si myslíme, že napríklad len telo komunikuje. Komunikujú napríklad zvieratka, že ak máte doma psíka, ja všetkým milovníkom psov hovorím, počúvajte, ak milujete psov, tak jedna z vecí, starajte sa o seba, alebo toho psíka dajte niekomu, kto sa o seba stará. Lebo ak si zoberiete ako dôchodca, alebo niekto, že ste sám, zoberem si psíka, lebo ho milujem, chcem sa mu venovať, je to môj anielik, lebo niekto má taký obrovský vzťah, lepší vzťah, ja nemám nič proti psíkom, ale psík je nižšia úroveň bytosti a ja sa spýtam, a také vzťahy ako s tým psíkom máte aj so svojimi deťmi? Nie, ty zasraní, a vravím, tak ale to je záhada. Čiže zoberme si, že tam je zlosť, takže chudák psík bude mať problémy s pečeňou a s týmto. A vy tou milujúcu bytosť, ktorú máte, tá milujúca bytosť vám to potiahne. Psíkovi darmo môžete hovoriť, že neber problémy paničky, v podstate on si ich ťahá. Keď už chcete nejaké zvieratko a máte vážne zdravotné problémy, tak si kúpte mačičku, lebo mačka z toho negatívneho žije. To je bohem. A aj v rodine, keby sme takže sedeli, že teraz sa posadia ľudia a oni povedia, my všetci na sebe pracujeme, tak mačka zistí, kto je na tom najhoršie. Lebo ona si vždy vybere tam, kde sú tie ťažké, negatívne alebo kde sú nejaké bolesti, traumy, krivdy, takže tá mačička si tam tak chodí a väčšinou tí ľudia, choď preč chlpata, nemusím tie chlpaté. Čiže
Ak mám ťažký život, komplikovaný život a chcem niečo také mäkké a mojkajúce, nekupujte si psíka. Lebo chudák psík zomrie vám. Jeden psík zomrie vám, druhý psík, ale teraz budem tvrdý, zomrie na vašu lenivosť a na to, že sa o seba nestaráte. Psík to nevie urobiť, on je taký dobrý. On to preberie na seba, áno. Takže, a samozrejme, nemusí to byť aj len so psíkom, deje sa to s autom, deje sa to aj v byte. Keď vám niekto, že praskla vám voda, no tak vám organizmus hovorí, že halo, niečo, obličky, močový mechúr, nemáte v poriadku a vy poviete, to je starý dom, to je také, ale prejde 3-5 rokov a ležíte v nemocnici na dialýze s obličkami a čudujete sa, že... A najlepšia veta je vždy, že a z ničoho nič. Pán Planéta, viete si to predstaviť? Z ničoho nič. A to je tá symbolika, to je tá reč symboliky, lebo všetko okolo nás sa deje prostredníctvom symbolov. Inak ja som chcela ešte povedať, keď sme sa bavili o tej energetike, že jedna z vecí, ktorú by sme si určite mali všímať a súvisí to aj s, napríklad s pranajamou a aj s dýchacími cvičeniami, že ako je na tom váš nos. A to nemyslím teda veľkosť, malosť, ale ako sú priepustné nosové dierky. Určite. A napríklad moja skúsenosť, veľmi málo ľudí si to všíma. Napríklad ráno sa zobudia a ani si nevšimnú, že či vedia dobre dýchať aj jednou nosovou dierkou, aj druhou nosovou dierkou, či sú priepustné. A to je tá základňa energetiky, lebo prvý, alebo ten najdôležitejší spôsob, ako my získavame energiu do svojho tela, je prostredníctvom dýchu. Tak, takže prvý ten zdroj je, že môžeme byť lepšie alebo horšie napojení na zemskú a nebeskú energiu. Áno, ale hovoríme skôr o tej ako keby technickej, hmotnej úrovni. Áno. A keď bereme tú hmotnú, lebo energiu neviete ako keby uchopiť, už sa nejako dá merať, ale to hmotné, čo vieme uchopiť, je vzduch. No a samozrejme, ale to je téma, ktorú by sme mohli potom si rozobrať zvlášť, lebo dých je veľmi ako keby rozsiahla téma. Áno. Čiže by sme sa pobavili na budúce o dýchaní a o dýchových cvičeniach, lebo ak toto máme zvládnuť a ak tieto relácie ľuďom majú pomáhať, tak potrebujete, aby ste to mali poskladaný ako komplex. A ja teraz, keď som objavil, že o dýchaní už viem veľa, ale teraz som objavil ako keby nové techniky, ako je butejko, ako je Wim Hof dýchanie, čiže tých foriem dýchania v Qigongu je nejaké dýchanie, v joge je nejaké dýchanie. Čiže na budúce si vieme porozoberať tieto formy dýchania, lebo to má samozrejme obrovský vplyv na naše zdravie a už len to, čo si ty povedala, väčšina ľudí si neuvedomuje, že v noci dýcha ústami a tým si skracujú život. Presne tak. Takže túto tému dýchu by sme sa pobavili na budúce, lebo je to široké a je to... Lebo nemáme toľko času. Máme, ale zase do jednej relácie nemôžeme natlačiť všetky informácie a my sme sa nastavili aj s Jankou, lebo rozprávať by sme sa mohli dlho, aby sme mali také ucelené celky aj pre vás a aby sme to držali v tej danej téme. Čiže keby sme túto tému uzavreli, myslíte na to, že energia je najpodstatnejšia vec v živote. Nie je dôležité jedlo, prostredie, v ktorom bývate, koľko peňazí máte, lebo to je vám na nič, kým nemáte dostatok energie. Lebo bez energie je jedno, či vyzeráte dokonale ako princezná, alebo krásny ako princ, ale ak nemáte energiu, odchádzate z tohto sveta. Človek zomiera, keď mu dojde energia, keď sa energia vyčerpá. Takže prvý krok, ktorý je najdôležitejší, vždy sa zamýšľať. Číslo 1, kde energiu strácam, aby som nemusel dofúkovať pneumatiku celý život, lebo zase stratím veľa energie. No a číslo 2, ako ju môžem doplňať. A to, čo už sme sa spomenuli, číslo 1 sú energetické cvičenia. Ak chceme výsledok, treba cvičiť každý deň minimálne 10 minút denne od jedného východu slnka do druhého. Keď budete viac, tak je to o to lepšie pre vás a pôjdete trošku rýchlejšie. Ale určité procesy, aj keby ste cvičili 8 hodín denne, neviete zrýchliť. Lebo tá duša a to telo sa energeticky potrebuje prestaviť. Ono sa nedá prestaviť veľmi rýchlo, aj keby ste mali akýkoľvek zdravotný problém.
Potom číslo 2 sú dýchové cvičenia, to budeme preberať na budúce. Číslo 3 máme vodu, o nej sa takisto pobavíme a potom máme výživu, o ktorej sa dneska na internete tak veľa rozpráva, ale zoberme si, že to je až na 4. mieste. Bez jedla vydržíte mesiac, možno trošku viac, možno trošku menej, ale bez energie ani minútu. Takže držíme palce, aby ste sami začali pracovať na tom a čerpať čo najoptimálnejší zdroj energie a myslíte na to, že zistíte, v akom stave ľudia sú, nie ako budú rozprávať, ale čo budú vyžarovať. A ako budú zvieratá alebo deti pri tých osobách sa správať, lebo malé deti na záver sú úplne geniálne, že oni sú čistý snímač energie. Naša dcera, keď bola ešte malá... Deti reagujú na energiu. Presne tak. Že ale to také malé dieťa, že do roka maximálne 2, že to sú normálne detektor dobra ľudí, lebo my sme, keď aj dcera bola malinká a potrebovali sme niečo vybaviť, tak sme ju nechali pri kolegynke v obchode a ja som ešte niečo vo firme riešil. A ona sa vždy rada tak pozerala a keď tam prišla jedna pani a chodili zákazníci a oni, aké pekné dievčatko, ona sa usmievala a raz tam prišla pani, ktorá vyzerala milo, poznali sme ju, ale keď sa priblížila, ona strašný rev, ale strašný. A pani, prepáčte, nechcela som ju nastrašiť, ja vravím, nič sa nedieje, úplne v kľude. Pani sa vzdialila, dcera sa ukľudnila. Takže to je jeden z ďalších ako keby takých snímačov, keď ľudia povedia, že ja som úplne v pohode, ja na sebe pracujem, tak keď budete chcieť opäť zistiť, či ste v rovnováhe a budete mať možnosť také jednoročné dieťa, tak samozrejme sa skúste k nemu priblížiť a povedať dobrý deň, mladý fešák alebo princezna a uvidíte, že či bude plakať, alebo sa bude na vás usmievať, lebo deti to vedia načítať. A to je aj možno taký odkaz mamičkám, že zbytočne im niekedy niečo hovoríte, keď to tak vo vnútri necítite, alebo keď tá energia nie je tak nastavená. Čiže niekedy deti netreba ani vychovávať. Určite. Treba ich mať len v tom svojom energetickom poli a oni vlastne na to reagujú. Čiže hovoriť napríklad dieťaťom, že ale maminka je dobrá, babka je dobrá, no to je darmo, keď to dieťa... To tak necíti. Že babka má takú krátku zapálnu šnúru, naštvala sa a na všetkých zo susedov sa háda. Darmo vy môžete milovať svoju mamu, ale dieťa cíti tú energiu. A tá čistá bytosť nechce byť v kontakte s takými ťažšími energiami, preto väčšinou aj dôchodcovia sa snažia byť takí, že malí upírikovia, že cúcať si tú čistú energiu tých detí. A zase, keď budete na sebe pracovať, deti vás budú milovať, vy ich nemusíte, že poď k babke, lebo to dieťa prirodzene s babkou alebo s detkom bude chcieť byť. Takže držíme palce, aby ste pracovali na sebe. Tak a tešíme sa opäť na budúce a najbližšie sa vidíme pri relácii, kde sa budeme rozprávať o dokonalom mužovi. Takže to určite musíte vidieť.